Je to tu, štvrtok. Čo mám za sebou svoj týždeň, svoj ťažký týždeň. Musím povedať, že toto bol veľmi dobrý týždeň a veľmi zvláštny týždeň. Napriek tomu, že som prerobil svoje všetky peniaze na oleji, aj keď som strašne hovoril, že sa do toho význam a že to viem predpovedať, tak môj názor sa nemení, podľa mňa stále bude raz, ale nechcem sa teraz rozprávať o politike, ani o oleji, ropu, trade, nič, však ideme sa rozprávať o mne. Tento týždeň bol dosť super, pil som dvakrát, dávam klipy z toho, lebo bolo to strašná zábava. Kukino má dneska narodeniny, shoutout, chudák sa zasa zjebal. Šiel ho na loptu, ktorá je práve tu. Usmej sa, taký pekný úsmev. Čo tebe? On si lahol? Kuky, žiješ? Si v pohode? Si na vlogu. Povedz niečo múdre. Zomiera. Zomieraš? On miluje ten asfalt. On to miluje. Bol som dvakrát do týždňa vo fitku. Neviem, či ste si všimli, ale vyzerám dosť bavt. Skúsim tu dať, ako som vyzeral nedávno, alebo v mojom píku fetizmu. A idem skúsiť teraz sa natočiť bez trička. Bože, to bude divné, ale chcem sa ukázať, lebo podľa mňa som urobil veľký pokrok. Teraz som zase akýsi malý, no. Mám ísť na stoličku? Dobre, idem na stoličku. Sa zase nezebem. Čo? Kurva, to sa nedá... Najhoršie na tom je... To svetlo, nie. Najhoršie na tom je, že som včera cvičil nohy jak blázon. Ideme na to. No. Takže... Ako môžete vidieť, mám nádherné man boobs. A takto tu vyzerám, hej. Keď napnem všetky svaly, hej. Jak Arnold Schwarzenegger. Chrbát, hej. Dobre, je to trápne. Budem skúšať robiť takýto progres aspoň každý týždeň. Keď tak sa mi pripomente, že chcete vidieť moje telo naolejované, zrobíme nejaký OnlyFans a môžeme také niečo robiť každý deň. Rozmýšľam, že či začnem o víkendoch opäť streamovať, lebo je to také ťažké, keďže som vždycky po týždni úplne v piči, mentálne aj fyzicky a potrebujem proste nejakú tú pauzu, chápete? Ale deje sa toho strašne veľa v politike a ja sledujem každý deň minulé 5, 6, nie, hodín denne politiku a není to sranda, je to šialené a nemalo by sa diať to, čo sa deje. Napríklad ten Perenčák, jak proste si rozdávajú peniaze, aké by to boli drobné. Je to šialené. Chcem sa o tom rozprávať, dobre? Jak sme boli včera opití, stretol som kamaráta, ktorý bol viac opitý a dohodli sme sa, že sa opijeme ešte viac. Prišlo mu strašne zle, tak šiel spať a nás napadlo, že si zahráme futbal na ihrisku. Práve teraz točím vlog, jak mi jebu do bránky. Tu je bránka. To bol strašne mimo. Dobre, teraz idem za loptou. Čiže ja to iba kráčam. Som s kamarátom ďalej popíjal, stretli sme sanitku. Neviem, čo sa stalo, bolo to zaujímavé. Niekto umiera. Počujem, fakt niekto zomrel? Nie, nezomrel, ale je spolubývajúcej fezle, nevieme, že čo, proste trpne jej celé telo, zachvaty má, oči je prvá. Niekto jasne niečo jebol do pitia, podľa mňa. Nebolo nikdy čo. Fakt? To z ničoho nič proste chytila mŕtvicu? Neviem, čo je, fakt neviem. Ty vole. Inak odpísal ti fočkar. On mi povedal... Tak som si povedal, si to už dávno chcel spýtať. Hej, on mi povedal, že hodinu dopredu mi niekto napísal iný. No way. Napísal týždeň dopredu, nie? Ja som písal hneď, jak som vedel, že sa to dá. Myslíš, že to prežije? Áno. Dúfam, že je typka v pohode, lebo neznelo to ako sranda, to nebola sranda. Nikto sa tomu nesmeje. A tak. A neviem, tento týždeň sa mi strašne páčil. Jediná nevýhoda je to, že sa neuvidím tento týždeň s Natálkou. Ak pozrieš video, chýbaš mi. A vidíme sa asi v ďalšom ťažkom dni.